Je piatok 22. január, vitajte pri najnovších správach. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že koncom tohto roku začne výstavba prvej linky Belehradského metra od Železníka po Mirievo. Spoločné memorandum o výstavbe Belehradského metra podpísali vláda Srbska, mesto Belehrad, čínska spoločnosť Power China a francúzska spoločnosť Alstom a Ezisrail. Týmto činom sa začne realizovať viacročný sen občanov Belehradu a minister pripomenul, že s francúzskou vládou podpísali dohodu o zabezpečení 454 miliónov eur na výstavbu prvej linky metra. Predbežná analýza nasvedčuje, že výstavba obidvoch liniek metra v Belehrade bude stáť okolo 4 miliárd a 400 miliónov eur. Predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip včera na stretnutí s médiami okrem iných tém upriamil pozornosť na blížiace sa sčítanie obyvateľstva Slovenskej republiky. Uviedol, že Slováci žijúci v zahraničí, no s trvalým pobytom na Slovensku, sú povinní sa sčítať v rámci slovenského sčítania obyvateľov domov a bytov a tí, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku, sa sčítajú v krajine, kde žijú. Zároveň vyslal apel na krajanov, aby sa do sčítania, ktoré sa skutočne od 15. februára do 31. marca zapojili všetci Slováci, pretože tieto údaje pomôžu lepšie nastaviť politiku voči krajanom. Zároveň povedal, že vo februári ich úrad spúšťa informačnú kampaň v súvislosti s vydávaním osvedčenia Slovákov žijúcich v zahraničí. Držitelia týchto preukazov môžu na Slovensku pracovať bez pracovného povolenia, môžu študovať na vysokých školách a môžu tiež požiadať o občianstvo Slovenskej republiky už po 3 rokoch. Najviac záujemcov o osvedčenie je podľa štatistík z Ukrajiny a Srbska. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 20-ročného ZP kvôli podozreniu, že sa dopustil trestných činov, a to bránenie úradníkovi pri výkone služobných povinností a neoprávnené držanie omamných látok. Mladík je podozrivý, že na vyzvanie policajtov nezastavil automobil bez registračných značiek, pritom šoféroval bez toho, aby bol držiteľom vodičského preukazu a v jazde pokračoval ešte väčšou rýchlosťou. Pri poli auto zastavil, vybehol z auta a pokúsil sa utiecť. Polícia mladíka zadržala a pri osobnej prehliadke u neho našli balíček s práškom, o ktorom sa predpokladá, že ide o drogu Speed. ZP bol zadržaný na 48 hodín, po čom bude predvedený na základný verejný súd v Starej Pazove. Opakujeme dôležitú informáciu kvôli rekonštrukcii a výstavbe medzinárodnej železničnej rýchlotrate Belehrad-Budapešť, ktorá prechádza aj cez Starú Pazovu, bude asi o 8 až 10 dní zatvorené železničné priecestie smerom na Golubince. Obchádzka bude viesť cez Indiu, čo je cesta dlhšia o 13 kilometrov, no predseda obca Ďorde Radinovič vychádza v ústrety občanom a vyhlásil, že sa obec posnaží expresne vybudovať kratšiu obchádzku s dĺžkou 5 kilometrov, ktorá povedie smer od Golubiniec v pravoku nad jazdu pri Vojke. Čo sa týka koronavírusu, v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 10 638 ľudí a z nich 1709 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň bolo 8 novoregistrovaných a to je najmenší denný prírastok za posledné 3 mesiace. Podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v našej obci je momentálne 273 pacientov s diagnózou koronavírus. Čísla klesajú a situácia je optimistickejšia. Dnes bolo na očkovanie pozvaných 140 staropazovčanov. Tí, ktorí majú záujem o očkovanie, prihlásiť sa môžu prostredníctvom formulára na stránke e-úprava alebo cez call centrum na čísle 0800 222 334. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar vyhlásil, že občania si zvolili dobrú cestu, keď sa rozhodli zaočkovať, ale netreba zabúdať na ochranné opatrenia hneď po prijatí prvej dávky. Imunita sa nemôže vytvoriť za deň alebo dva, takže je maximálna ostražitosť potrebná v následujúcich 3 týždňoch a po revakcinácii ešte ďalších 7 až 10 dní. Je to obdobie, keď sa získa imunita v plnej miere a keď sa možno spoľahnúť na účinok očkovacej látky, vysvetlil Lončar a tiež prizvukoval, že osobitnú pozornosť treba mať v období medzi prvou dávkou vakcíny a revakcináciou.
Predškolská inštitúcia Poletarac zo Starej Pazovy od septembra 2021 začne s realizáciou výchovno-vzdelávacieho procesu v súlade s koncepciou nových osnov programu predškolského vzdelávania a výchovy, ktorá vznikla v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy a technologického rozvoja, ďalej v spolupráci s Ústavom pre pokrok vo vzdelávaní a výchove, s UNICEFom, Filozofickou fakultou v Belehrade a ďalšími. Táto koncepcia sa pilotne v Srbsku začala používať v školskom roku 2017-18. Program vznikol na základe spoločnej účasti detí a dospelých, vyžaduje inšpiratívny priestor, ktorý bude dieťa vyzývať k aktivite, aby slobodne skúmalo, zisťovalo, hralo sa, rozmýšľalo, spolupracovalo s druhými a spoznávalo okolitý svet. Vychovávatelia a zdravotné sestry pracujúce v škôlkach musia ešte absolvovať špeciálny program, v rámci ktorého si môžu vymieňať názory a skúsenosti. Prvé losovanie v druhom kole súťažnej hry Zober si účet a vyhraj 2020 sa bude konať zajtra 23. januára o 17.55 a bude sa vysielať naživo na prvom programe Rádiotelevízie Srbska. Ako vyhlásili z vlády Srbska, kvôli výbornej odozve občanov a hromadnému zapojeniu sa, súťažná hra bude pokračovať aj naďalej počas tohto roka. Hlavným zmyslom súťaže je naučiť ľudí, aby si v obchodoch zobrali pri pokladni svoj účet, čím prispievajú k boju proti sivej ekonomike. V nedeľu 24. januára si pripomíname 99 rokov od narodenia Zlatka Klátika, ktorý bol známym slovenským básnikom, prozaikom, literárnym historikom a kritikom, prekladateľom a tiež autorom kníh pre deti a mládež. Narodil sa 24. januára v roku 1922 v Starej Pazove v učiteľskej rodine, vzdelával sa v Novom Sade, vo Vukovare, Sombore, Belehrade, pôsobil ako učiteľ najprv v Báčskom Petrovci, ale v roku 1949 odišiel na Slovensko, najprv do Topoľčian a neskôr do Bratislavy, kde pôsobil v Literárnom ústave Slovenskej akadémie vied. Zlatko Klátik zomrel 24. augusta 1990 v Bratislave. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zajtra o 17. hodine budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú s mužstvom OKK a zápas sa odohrá v rámci 18. kola basketbalovej ligy Srbska. Naši sú aktuálne 12. v tabuľke a súperi z Belehradu na predposlednom 15. mieste. Víkend príjemný, bude oblačno, bez slnečných lúčov, ale v celku teplo. V sobotu od 5 do 11 stupňov mierny vietor z juhovýchodu. V nedeľu o pár stupňov menej, od 3 do 8. Vietor bude meniť aj intenzitu, aj smer. Na záver ešte gratulácie k meninám. Dnes oslavuje Zora a Alexandra, zajtra Miloš a v nedeľu Ctiboh a Timotej. Všetko najlepšie a všetkým vám želáme z redakcie príjemný víkend.